Dobre, poďme. Takže štart. Let's go. I'm ready for this. Počkaj, ale to je špatne, či? Podľa mňa to je teraz dobre. Teraz to je opačne, ako sme mali pred chvíľkou. No to podľa mňa není. Jebe ťa tým opačne, ako to bolo pred chvíľkou. Ja si myslím, že ne. Jasne, že to je dobre. To je true. No nic, let's go rest. Já potřebuji jenom, abys mi nasvítil, jenom mi nasvít ty rytíře ze startu. Abych viděl, jaká to je, jestli jsou ty barvy stejný nebo ne. Spíno. No, ale musíš ma hodiť z tej klietky dole nejakým zázrakom, prepínam. No som zavodil, už na to prepínam. Horšie je, že ja neviem, ako majú byť postavené tie rytieri. Prepínam. Bože, si to nepamätáš, jak to neho predtým, prepínam. Nejde o to, že si nepamätám, ako boli predtým, ale proste neviem, ako majú byť vo finálnej podobe. Lebo ja ich mám rozhádzaných úplne a ja tu nemám... Ja tu nemám plánik, podľa čoho majú byť postavaní. Prepínam. No, preto práve říkám, že ste kdyby... A tak si to včera udial. Nepamatej si to, kurva, jak si to udial včera? Na random, jak stáli? Včera na random som mal mozog... Zakrvavený mozog, ti hovorím. Ja som nevedel vôbec nič. Prepínam. Tak jo. Dobre, čo teda? Čo je nás tým ďalším? Čo musíme spraviť, prepínam? No, první mi nasvít na jedno z tých rytířů, tady nalevo. Ať vím, nebo u tebe to je napravo, ať vím, jestli sú ty barvy stejný, jak včera, nebo ne. Dobre, tak odokriem pasíkovú žltu, asi. Alebo zelenú. Počkej, tak ja na druhou stranu, počkej. Už bežím, prepínam. Jo, je to správne. Ok, tak teďka mi musí říct, kam chceš ty rytíře dát. A jedna vec, ta modrá se, s tou se nedá hýbat, ta se vždycky bude otáčet, kdyby směrem doprava. Dobre, modrá je táto? Ne, modrá je ta, kterou si teďka na ní svítil předtím. Počkej, čo? No tu, kterou si teďka měl, kterou si svítil poprvé, tak to byla modrá. Táto? Ano. Takže s tou sa nedá hýbať, hej? Ne, to bude vždycky, kdyby na jeden směr se otáčel. To je modrá. Protože se musím trošku slyšit tu hru jebnutu. Nevím, že je zrazu tak nahlas, že ta vyjebaná hra mi povedzte. No já nevím, jak ho majú stáť, Miken. Prepínám. Já nevím, co mám robiť. Kurva, a to si jako fakt nepamatuješ, jak se postavili předtím. Nebo já ne, tak zkus dáme, jak třeba já ne, nebo... Podle mě se dívali, kdyby na tebe, ne? Když jsme tam dělali ty, ten poslední úkol. Jak stále, když jsme dělali ten poslední úkol? Rest, přepínám. Miken, nemám absolutně žádného tušaka, kam se mají pukat vo finálnej podobě. Poslouchej mě. To se ti 40 do píči, že neznamená, nemá, že přijdeš o vyškodnou mé paměť do píči. Jak se dívali, když jsme dělali ten poslední úkol čelem k tobě, nebo? Miken, já nevím, že jsem náhodou to tlačítko neklikol, že jsem byl k tomu chrbátom, čo já vím do píče, prepínám. Tak to je píči, no. Tak udělej to tak, jak si myslíš, že by měli stát. Prepínám. A ty priebaný, nemáš tam ty náhodou mi povedať, jak majú stát ty skurvenec náhodou? Nie, že tu já vím celý čas naslepo, prepínám. No, tak tak počkej, můžeme to tak zkusit. Možná jo, do piče. Tak pozvuchy mě. Tak to je kokot, chlapci. Modré vlnky, jo? Tak stojí jak kdyby... Za... Počkej, ty skurvenec vyjebany. Já vyprávám teraz. Takže já jsem celý čas byl za kokota a přitom to ty si mi mal povedat, jak mají stát. Ty to tam máš nějako... danej? No, oni jakože stojí u mě, no. Jakože, já jsem ti říkal ze startu, ale ty debile, jak jsme to hráli včera, jebe ti, přepínám. No to je jedno, dívej se. Ten, jak tam jsou ty modré proužky, jakože modrá a modrá, tak ten bude stát zádama k tobě. Potom tam, jak jsou tyhle ty čáry, zeleno-zelené, ne kostičky, ale čáry,
tak ten bude stát čelem k tobě. Dobre, a ty, ako, takže, keď je čelom ku mne, je chrbátom k dverám, či nie? No, čelom k tobie je, no proste ja neviem, je to proste čelom k tobie do piče. Všetko si priebaný, ty nevieš, kde stojím. Takže čelom ku mne, hej? To bude si povedať na tebe, ne, ty demente. Takže když stojíš naproti nemu, tak bude čelom k tobie. Ty si kokot, ale keď budem naproti nemu, keď ja môžem byť naproti nemu, môžem byť zo štyroch strán, ty kokot. No ale tak ako asi čelem k tomu, tým trúnem, ne? Či? Mike, prosím ťa, pozri sa na toho rytiera, počkaj, takže povedz, pozri sa, kde má stať ten, kto... Kokot, Mike, počúvaj ma. Odokryl som záclonu. Povedz mi, kde sa má pozerať ten kokot. Počkej, běžím na druhou stranu, protože na této straně to nebylo odemknutý. Počkej. Tady ten má být zádama k tobě. Počkej, co? Jo, zádama k tobě, tady má být zádama k tobě, teďka. Ale to je prostě, ale to je podle mě ale špatný, my se musíme řídit podle těch kokot, pojď, kam to svítí, a podle toho, co tam je do píče za to plátno za něma. Dobré, počkej, když hovoríš zádama ku mně, tak jako... Jak vieš, kde stojím? No, to neviem, vole! Počúvaj, tak mi povedz, podľa čo sa môžeme orientovať, ty priebaný kokot. Pozri sa na tie dvere, chápeš? Vyzerým smerom sú dvere, obrovské. Tak podľa tých dverí sa budeme orientovať, dobre? Takže, ten, ktorý je teraz odokrytý, na ktorého svieti, povedz mi, či sa kúka na dvere, má dvere po pravej ruke, po ľavej ruke, má ich zatemenom do piče, prepínam. Ale tak to podle mě nefunguje, jebe ti. Jak kdyby oni budou vycentrovaní podle té místnosti, takže podle mě by měl být zádama k těm dveřím, pokud se kdyby takhle. No jak mi nepovíš, jak mají být, tak jak jich nemůžu otáčet. No počkej, máš tam ty závěsy, ty máš ty závěsy taky, ne, u těch rytířů. No já, co tu mám, jsou podstavce, na kterých stojí. A pri každom rytierovi je okno a záves farebný. Prebinám. No tak tenhle rytier sa dívá čelem k tomu závesu. Takže čelem do okna, hej? No, no ja neviem do okna, do piče. Je to proste k tomu závesu. Jestli tam máš ten záves ten samej, tak sa dívá proste čelem k závesu. To je taková čelem k závesu, takže môj sa asi musí kúkať chrbtom k závesu, nie? Ne, ne, čo? Dobre, čelom k závesu. Dobre, čelom k závesu, dobre. Dobre, povedz mi, kam sa má kúkať ten, ktorého som odokryl. Tenhle zadáma k závesu, ale to je proste podľa mňa jinej... Podľa mňa to je proste... To děláme špatne, pretože sa doma podľa mňa podľa těch závesu a ne podľa toho svetla. No to je jedno, tady toho, ktorý svítí, tak tady si dělá kdyby zadáma k závesu. Dobre. Teraz mi povedz, kde sa má pozerať ten, čo som ti ho dokryl. Počkej chvíľku. Tenhle má byť levým bokem k závesu. Dobre, vieš mu zmeniť smer? Zmenil som. Dobre, a počkaj, teraz skús ešte aj zmeniť... Počkaj. A vieš zmeniť smer aj pred tým... tým kokotom, s ktorým sme hýbali? No ja neviem, s ktorým si ty hýbal, ale... To bol by ten čarovaný, ne? Jak tam bola tá zelená, či? No hej, s dvomi. Ten, čo bol čelom k závesu a chrbtom k závesu. No, tým, co je čelom k závesu, tak tým hýbať nemôžu. A ten, co je zadáma, tak teďka som ho zmenil. Dobre, a
a ten, na ktorého svieti, tak ten má byť ľavým bokom k závesu, hej? Jo. No. Tak to nič. To ti hovorím, že to ja to nenávidím, fakt. Dobre, Mikaň, povedz mi, kde sa má pozerať tento, ktorého som odokryl. Zadám k závesu. Ja neviem, ako mám vyrátať v hlave. Času dosť, chodite do piče, chat. Času dosť. Takže, ľava strana k závesu. Dobre, tento sa má kúvať chrbtom k závesu. Čo raz dáš v pôde? Nič nerobím, stojím tu. Aha. To nie je prohodí, ja to skúsim. Toho, ktorého som ti... Otoč toho, ktorého som ti odokryl. O, kto na druhú stranu, počkaj. Toto bude ťažba ako kokot. Otočenú. Přepínam. Dobre, otoč ho znovu. Bežím, počkaj, ja som myslel, že budeš taká otočená svojí, no? Jdu ho otočit, hold up. 3, 2, 1, můžeš. Čelom, chrbtom. No dvoch máme správne, asi. Povedz mi, kde sa kúka tento, ktorého ti ukážem. Toho, ktorého som odokryl, kam sa má pozerať? Na dvere alebo smerom ku mne? Určite nejaká řeknu. Jebe ti s tým majkem, čo toto hra ovláda mikrofón, ja s tým nespravím ani kokot. Ten by mal byť, kde byť zádava k závesu. Vieš, je horšie, že ja teraz neviem ako... Jak... Ty vidíš, kde máš reset pozíciu toho kokota, alebo nemáš? Nevieš. Jakou reset pozíciu, co? Že do ktorej strany sa má otáčať. No, teďka sa otáči, no to neviem, a vím, že teďka sa bude otáčať doprava. To je, teraz sa bude otáčať doprava, hej? No, akože, no, action je doľava. Takže bude sa otáčať k ľavej ruke? Jo, podľa ľavej ruky, no. A má byť čelom k závesu? Ne, záda má k závesu. Tak ho zmen na druhej strany. Dobre, zmeň ho znovu. Počkej, vidím zpátky. Můžeš překvínat? Mně je to do jistého směru. No, tak je to podle závěšu, ne podle světla. Týka. No, tak už jsem to dal dojebal, víš, lebo už jsem mi otočil dvakrát indě, takže je to v piči. No, to je podle závěšu, ne podle světla prostě. Já ti to říkal předtím celou dobu. Tak podľa čoho sa máme orientovať? Podľa čoho sa mám orientovať mi povedz teda? Na čo sa mám dávať pozor? Čakaj, to nevidím, ako sa máš ty, kurva. Víš, ty nemáš tie závesy u tebe? No však, ale tento môj záves, ktorým teraz budem hýbať, tento, ktorým teraz hýbem, tak to je ten klasický erb, taký štvor znak. Počkaj, ale ty u tých rytířů nemáš tie závesy. Mám u rytierov závesy, ale oni sú... Inakšie, jak tvoje závesy mi to príde. To je pičovina. Jaké závesy máš, popíše? Máme rovnaké závesy, ale ten môj rytier
ktorým hýbem ja, má inakší záväz ako rytier, ktorého tam máš ty? No to... Řekni mi, aké tam je záväz. Dobre, jeden záväz je žltý pásikový, ďalší je zelený kockatý, ďalší je modrý vrúbkovaný a štvrtý je červeno-bielý. No, ale že jsi retardet, no, že ty samé závěsy tady mám já a jsi říkal, že to světlo neoznačuje toho rytíře, které já budu točit, ale dělají to ty závěsy. My se musíme říct podle závěsů a ne podle světla. Celu. Tak jenom, že tam dějou k nám, pověď si, aby to vysvětli. Aby jsi mi ty ukázal, jaký ten závěs tam mám já, chápeš? Ale to opět jenom, abych já viděl, co jsou ta závěsy. Takže no, zbíjám. Dobré, takže mi pověď, kam se má koukat, žltý. Kockovaný nebo čárkovaný? Žltý je pásíkový. Tak pásičkovej je čelem, jako zadám od závesu. Dobre, ten je správne. Povedz mi, kam sa pozerá zeleno kockovaný. Na druhej strane, môži počať chvíľku, prepínam. Zelenokoskovaný zadama k závesu. Takže obidva sa kľajú zadama k závesu, hej? Tak... Áno? Tak když držíš celú dobu ten reglet, ty nemôžeš si jo nebo ne. Jo, oba dva. Jako skovaný, tak pásovej sa dívá zadama k závesu. Dobre, tak obidvom zmeň smer, aby sa žltý pásikový otáčal k ľavej ruke a aby sa zelený kockový otáčal k ľavej ruke. OK, počkaj chvíľku. Asi. Teraz keby som mal kliknúť jet, tak by sa mal tento točiť chrbátom aj tento chrbátom k jednomu závesu. Oba dva sa otáčí v ľavej ruce. Nie. Jeden zatočil k pravej a aj druhý zatočil k pravej. Dík, Miken. Práve sme to dojebali celé. Aha, počkej. Máme to! No ale to ďal schválne, ty demen. Ale neviem, jak sme to spravili. Dobre, teraz to bude horšie. To zvládne môj rest. Don't worry. My tu máme ten ťahák, čo sme si písali, tie one. Je buták, dáme bez toho, let's go. Sami nevidia, neviem, ak som to spravil, čiže neviem. Proč ja som musel iba dvoch, aby som mal správne dvoch. Ale to musí byť správne, pretože když sa budem mít chybu, tak to nebude fungovať. Žádná tata, takže to je v piči. Dáme mu dolny, dajme mu dolny, teraz. Nechom není rady žiadne, skurvené. Kona boys. Dobre, takže počúvaj, ja to spravím, čo vidím ja, dobre, a potom sa nejako poradíme. Dobre, počúvaj, draka budeš mať niekde, počúvaj, ber to tak, že král sa kúka smerom na mňa, dobre? A drak, tvoj drak bude stáť niekde po kráľovej ľavej ruke. Keď sa kúkaš na mňa, tak po ľavej strane bude niekde drak. Potom jinak, pozvolky mě. Ty musíš mít... ty musíš mít někoho, kdo má mejsku v ruce, musí být někde na levé straně. Nevím, jestli je úplně nalevo, nebo hnedka vedle něho, ale musí být člověk s mejskou, musí být na levé straně. Dobré, na levé moje, alebo na levé tvoje? Na levé mojí, na levé od krále, takže od tebe na pravé. Dobre, počkaj. Najbližší rytier ku kráľovej ľavej ruke má sword. Ale on nesmí mít, nesmí mít dať kladivo. Môže mít mečko a nesmí mít kladivo. Kdyby oba tí rytíři, co sú kdyby na tých dvou koncích, tak nesmí mít kladivo. A dej tady tomuhle úplne napravo, tomu tvému dej mejsku do ruky. Od tebe napravo, ode mne nalevo. Jestli budem to kolovat podle police krále, jo, nice, takže tohle by mělo být správně. A sekeru máte napravo? A to nevím. Dobře, vyjde, vyjde, teraz, takže...
Takže u teba dír nemôže byť na žiadnom konci, ani na ľavom, ani na pravom. A sekundu. Ne. Ti, čo mají kladivo, tak nesmí byť na žiadnym konci. Potom dír bude niekde na pravé strane od krále. Ne, na hovno. Že Fénix, co bude mít kladivo, tak bude niekde na pravé strane od díry. A potom ten bor, co má mejsku, tak bude niekde na levé strane od krále. A nemôže byť ale úplne vedle neho, pretože ten, čo je vedle neho, má meč, jo. To máme správne, podľa mňa. Dobre, teraz ide o teba, Miken, lebo ja to mám správne. A ja tu nevidím zvieratá. Zvieratá máš iba ty. Chápeš? Takže ja ti hovorím, že dír nemôže byť úplne na krajoch. Proste ten dír musí byť buď blízko ku kráľovi z jednej alebo z druhej strany. Počkaj. Máme to, ne, kurva, nebo? Your evil stops today, please. Dobre. Už môj ten meč a... Žiadne, že ten meč a sekeru. Nie, ja tu mám napísané, že proste najbližší knight ku kráľovej ľavej ruke musí mať meč. Takže ty teraz musíš spraviť to, že dragon, že je niekde po kráľovej ľavej ruke. Takže niekde tu musí byť dragon. Miguel, niekde tu musí byť dragon. Mám tu do pičeka, veš? Ja tady mám to draka, mám tady aj tohohle skrúčka z mejsku. Levou stranu máme správne. Ta pravá strana, tvoja levá strana je špatná. Nemôže byť špatná, pretože si povedal, že kladivu nesmie byť na krajoch. Ale to je pičovina, my tu levou stranu máme správne, pretože bor s mejskou je úplne nalevo. Nejbližší od krále nalevo má meč a draka. To je správne. Napravo je tady potom hnedka vedle krále máme dír s mejskou. Počkaj, a ty, keď sa kúkáš na toho dýra alebo draka, tak podľa čoho určuješ jeho stranu? No tak ten bor musí byť na levé strane. Ale jelikož ty řekl, že ten drak musí byť hnedka po levici, tak ten bor je dnes na konci nebo už vedle neho. Dobre, ale keď ti poviem, že napríklad, keby ti poviem, že je dýrová ľavá strana, tak ako vieš, ktorá to je? Je to moja ľavá strana, alebo tvoja ľavá strana, alebo jak je otočený ten kokot? Prepínam. Vidíme sa vždycky podľa krále, vole. Je to jedno, že to je moja strana, tvoja strana, pretože vždycky podľa krále. No počkaj, ale... Čo, nedá sa orientovať aj podľa tých tvojich erbov? Dobre, počkaj, pozriem si tvoje hadanky. To přehoď tu sekeru a kladivo. No je. Kurva, proč? Když se tam napře, že... Počkej. Ty to musím mať zlej, ja to mám na sebe, dobre. Přehoď to zpátky. Poďte, ty to musí mať na sebe ten zle, ty sa tam ojebávaš nejako s onými. Dobre, už sme takhle mŕtvi, takže pojeme od znovu tých rytierov vyjebaných, dobre? Prepínam. Takže... Dej tady tohle s tou mejskou na druhou stranu, protože tam spravia taky. Přehodil tady s tímhle na druhou stranu. Ten meč a mejsku přehodil. Ja nemôžem dať meč do piče inde, meč je správne, prepínam. Ne, dej to zpátky, přísám, kámo. Dej to zpátky. Dej kokot. Dej tomuhle mejsku a dej tomuhle meč. Dej to je předtím, akorát dvě. No prehodil som to, ale ja tu mám napísané, že tento rytier, čo má teraz mejsku, musí mať meč. Ne, přehoď to, věř mi. Je to prehodené, Miken, ale to zle ti hovorím. Prosím, udelej jednou to, co potom chcú aspoň jednou, kamo. Legit. Máš to spravené, jak to chceš? Proste, kokot je kráľová pravá ruka, má proste meč.
Miken, ešte raz, ešte raz si to prečítam. Takže, dragón je niekde na kráľovej ľavej strane. A dýr není na žiadnom konci, takže musí byť niekde na vnútorných pozíciách. To nedáva smysl potom. Určite, takhle to je Nedávam správne, vole, ja mám pravou stranu správne. Mám levou stranu správne, to nejde inak. Tak to musí byť, jedine tak to musí byť. Dobre, povedz mi, kde musí stať mejska. Povedz mi, kde musí stať mejska. Ja naznám, že the beer has a maze building knight somewhere to his left side. Takže niekde na levé strane, takže to je tvoje pravá strana, má byť bour, co má mejsku. Tam musí byť bour, co má mejsku. Potom... Počkej. Dej tady tomu, fajne, čo vedej tu! Prosím, rýchle! Kladivo! Na pravú, úplne tady, dobrá, čo je to? Nooo! Kladivo, ty... Miken, no. Kladivo tam nemôže byť, lebo si mi povedal, že nemôže byť na kraji kladivo, kurva. No to nemôže, ale ty si mi ale povídal, ty by řekl, že ten dýr musí byť ve vnitřní straně, ale to byť proste nemôže, chápeš? No nič, ideme celé od znovu. Pozorujte, ty sme legit... Miken, ja ti hovorím... A ty mi řekl, že musí byť ten Fenix, musí byť vedle dírky, že jo? Ale dírka nesmí byť na konci. Miken, proste ty mi povedal totálnu pičovinu, chápeš? Ja som to mal na 100% správne s tým mečom aj s tou sekerou a ty si mi to proste dojebal celé. Prepínam. Restored. You've done it. Not Boda, nemusíme to skipovať. Flesh may hold the stone until presented before the throne. Jero, neviem spraviť, to bola náhoda. To bola náhoda, že by to spravili. A to mi je kávu. Now it's time for you to exit the stage. Pôjde, Miken, môžeme tu stať, koľko chceme. Is all I require. Jestli mi řekneš, že nemám po té 4 tíry, tak se zabiju. A to nejde o zapomenání, že viem, že to byla iba náhoda, prepínom. Ale pamatuješ, jak byli postavení, že jo? Jak byli postavení? Prostě já ti hovorím, že to podle mě to byl book, chápeš? Lebo já jsem jich mal, já jsem mal iba dvoch správně, Miken, iba dvoch správně, prepínom. To je jedno, možná to děláme celou dobu špatně, ty demente, a možná to má být úplně jinak, takže proto si tě pamatuju, že si pamatuješ, jak to má být. Nie, vieš prečo? Pretože som sa, sú tu štyria a ja som sa venoval zatiaľ iba dvom a postupne, že to idem robiť, rozumieš? Takže som mal proste dvoch správne a vôbec netuším, ak boli ostatní, prepínam. Ale ti dva byli tá... Proste jedine čo bolo spravené je, že tí dvaja po mojej pravej ruke, to je Kockatý a Pásikový, tak boli proste chrbátom, boli chrbátom k závesu, to nič nie som nespravil, prepínam. OK, tak se vsadíme, nebo vsadíme na to, že budou všichni zadávat závislost, co si o tom myslíš. Nie, to tak nemůže být. No, já si myslím, že... Pustíš ma kurva z té klietky? Myslím, že je, no. Pustíš ma z té klietky, Miken! Já jsem zapomněl, sorry, už je pouštím. Dobré. Miken, potrebujem, aby si Kockatého, aby sa točil za ľavou rukou. Skús to teďka, protože to je možná... Je to správne? No, predstav si, že teraz to je tak, ako to bolo, keď nás to pustilo ďalej, takže to musel byť buk. Môj koko, tak to je halus, no. To je halus. Stojí všichni zádama k tým, nebo ne? Traja stoja zádama k tomu, ale vtedy stali iba dvaja, si predstav.
úplně asi tak není, či? No já ti hovorím, že naposledy to bylo takto, jak to je teraz. Takže předtím stáli dva k zádama a šlo to. No dva stáli k zádama, no. A išlo to a teraz stojí traja k zádama. No tak to nemáš teď, jak to bylo předtím, ne, do piče. Mám. Jak jsi to mohl mít stejně jak předtím, když teďka stojí tři zádama a předtím stáli dva k zádama. Co? Dobré, počkej sekundu, vydrž. Potrebujem, aby si dal zeleného, nech sa otáča po pravej ruke. Pásikovi, nech sa otáča k ľavej ruke. A modrý, nech sa otáča k pravej ruke. Počkej. Zelený kockovaný po pravé ruce, potom ten čárkovaný byl jak? Čárkovaný k ľavej ruke. Ten, co je jak kdyby modrý, se bude furt otáčet podle doprava. Ten se bude furt otáčet doprava, ten tam to nejde změnit, ale počkej, že jdu udělat červeného. A červeno-bílý má být jak? No nevím, toho by som potřeboval, nech stojí na místě. No tak to ti jako nedokážu dělat. Dobré, povedz mi, kam se má pozerať červeno-bílý. Tady si pomyslím podle toho, ale červeno-bílý by se měl dívat kdyby levým bokem k závěsu. Dobre, kam by sa mal pozerať pásikový žltý? Dlouho na druhou stranu, páskový žltý by měl být zadáma k závesu. Dobre, tak pásikový žltý nech sa otočí k ľavej ruke. No, mělo by to být takhle. On by se měl dát doleva. Dobré. Zelený kockový nech se otočí k pravé ruke a modrý nech se otočí k levé ruke. Modrý se bude otáčet furt doprava, protože ten se nedá měnit. A do změnit toho koskovaného, počkej. Koskovaný měl být ještě jednou kam, přepínám. Asi k pravé ruke. No tak to je teďka. Dobre, červeno-bielý nech sa otáča k ľavej ruke, žltý nech sa otáča k ľavej ruke, zelený k pravej ruke. Počkej, červený kam? K ľavej ruce? Mám. Potom kockatý kam? Kockatý k ľavej. Ok, a bežím ešte na paskového. Jakého páskového, kockatého, sa musí k pravej ruke otáčať? To som taká udial, ne do piče, či? Nie, teraz si hovoril, či robíš červeno-bielého, nie? No ako... Červeno-bielý sa otáčí doleva. Áno. Koskovaný kam? Doprava. Ok. A pásikový doľava. Páskového nechci nikam otáčať. Tak, modrý, doľava. Modrý sa nedá otáčať, ja to bude furt od... A páskový sa dá otáčiť doľava, či nedá? Páskový je teďka doľava, no. No, dobre. Neviem, ako sme to spravili. Doľava to bola náhoda. Proste, furt neviem, podľa čo sme to spravili. You will not stop me from lifting. You
všichni byli prý zádama, tady píšou četu, takže teď prostě jdeme, já se napravdu. Dobré, dobré, ještě raz, vydrž. Povedz mi, kde má být kladivo. Kladivo být někde na levé straně od krále. A může být na kraji, úplně na kraji? Kladivo má mít Fénixe a ten stojí někde napravo od Dýru. Od Dýr. Dobre, a Dýr? Počkaj, ale Dýr nemôže stáť na konco, takže on musí byť niekde medzi strednými. Takže musí byť na ľavej alebo na pravej strane od krála. A no. Takže možná by Dýr byl, a to je pič. Počkej. Dýr byl tady v tom případě. No ale... Jo, počkej. Dej tady tomu mejsku. Dej tady tomu úplně na levo mejsku a ne kladivo. Dobre, Bigen, počúvaj to. Takže drak musí byť niekde na kráľovej ľavej strane. Drak musí byť niekde na kráľovej ľavej strane. Takže keď zakúkáš na mňa, tak niekde po ľavej... Počkaj, na kráľovej ľavej strane. Takže to musí byť niekde tu. Tu musí byť niekde drak. Tady mám prase s mejskou, ale teďka se podívej, jo, teďka ten dýr, teďka Fénix, co má kladivo, musí být tady úplně napravo, no to máme správně. Že on musí být, aby ten Fénix, co má kladivo, musí být napravo od dýrky, ale dýrka musí být někde uprostřed, protože musí být, aby nalevo od Fénixe, že jo? Dobře, dělej, počúvaj. Takže ještě raz si to povím, takže dýr nemůže být na žádných koncoch, dobře? Čavo so sekerou musí byť niekde na pravej strane kráľovej, to je. A ty si hovoril, kde nemôže byť mejska, alebo kde môže byť mejska, mi povedz. A to je špatne, pretože v tom prípade, ja tady mám nasadné, že proste na dvou koncích nemôžu mít kladivo, chápeš? Ale když dáš to kladivo na druhou stranu, tak potom je, kdyby nemôžeme mít proste tam, to nevíde, pretože... Dobre, teraz som to spravil tak, že kladivo nie je na koncu, kladivo je v strede. Dobre, teraz ti poviem ešte ďalšiu vec, takže ešte raz, hej, takže dýr, tvoj dýr nemôže byť na koncu, sústreď sa na to, dýr nemôže byť na koncu, dobre? Potom drak musí byť niekde na tejto strane, kde som ja. No to je no. No a ďalej to je na tebe, tak ja to musím mať správne, ak si mi to nadiktoval dobre. To není možný, to tam musí být něco špatně, protože to ležet nejde, předěj se, jo? To je já mám napsané, že Fénix, co má, Fénix, co má kladivo, musí stát napravo od Dýra, ale Dýr nesmí být na konci. Ale když bude Dýr nalevo, tak tady musíme, tady máme na konci, že od toho prasiaša, co je nalevo. Takže nalevo a máme tam i toho draka, tam ho tam už se nevejde prostě. Podľa mňa to celý čas dojebávaš a sústredíš sa na zlú ruku. Podľa mňa... Ty kokot, ja neviem, podľa mňa sa sústredíš... Podľa mňa ty máš riešiť... Počkaj, ja neviem podľa čo sa máš ty orientovať, lebo podľa mňa to musíš ty robiť jakéby opačne, jakéby... Ty sa kúkáš asi čelom k tomu drakovi. No ale však ja sem stejne jak ten král, chápeš? Ja neviem, musíš to mať zle. Proste, jak si mi to nadiktoval správne, tak ja mám setup zbraní dobre. Takže ešte raz si to prečítam, dobre? Takže drak je niekde na kráľovej ľavej strane. A dýr nemôže byť na žiadnych koncoch. Povedz mi, počkaj,
halus. Přehoď Mejsku tady a ten meč. Mike, já to mám napísané. Králová, královej levé ruky kokot drží meč. Málo. No tak to, že máme levou stranu správně, ale potom nám nevíde pravá strana někdy, chápeš? Ta levá strana musí být špatně, protože my podle na pravé straně, kokot. Podle mě, potom už máme jenom dýry, podle mě, bohužel. Podle mě, Mike, kokot. Fenix musí být na pravé straně od dýrky, ale ten Fenix má kladivo, ale kladivo nemůže být úplně na pravé straně, chápeš? Takže jak kdyby ten dýr musí být, kdyby buď tady, kde je ten drak, anebo tady, kde je. Mike, ja ti garantujem 100%, že mám správne zbranie a ty musíš si ináč uskladať štíty. Niekde robíš chybu, na 100%. Niekde musíš robiť chybu. Ty nerieš zbranie vôbec, urieš si iba ten, kde sračky tvoje. Ale to mám vyriešené, ja počúvam zbraň. To ale nejde, já to mám udělané, chápeš? Ale podle tvého setupu mi to tady prostě nejde, chápeš? Takže ještě raz si to prežívám. Soustředit se na ty znaky, co vidíš, dobré? Takže drak je někde po královej levé ruce. Dýr není na žádnom konci. Ďalej a zbytok si vyrieš ty podle seba. No, ale to v tom případě nejde, protože já musím jít, kdyby ten dýr by měl být místo draka, ale... Pojď posunout, já nevím, je prostě podle mě ten dýr musí být tam, kde je, kdyby drak. Prostě, já ti povím tak, že já nemůžem posunout zbraně, prostě. Nemůžem. Proste dívaj sa, Axka je na pravej strane, Mejska nemôže byť na krajoch a po ľavej kráľovej ruke je meč. Tým to končí. Takže Miken, počúvaj, tu niekde, kde skáčem, musí byť drak, hej? Tu niekde. Z týchto dvoch. Tuto musí byť na 100% drak. Tuto musí byť na 100% drak. Alebo teda... Nie, tuto. Tu musí... Že, počúvaj, drak je úplne tu. Tu musí byť drak na 100%. Prepínam. Cože? Drak musí byť na 100% tu. Ale v tom prípade... Musí byť ale tady kladivo, pretože... Ja mám tady... Kdyby... Ja mám tady prasnici, chápeš? A ta prasnice musí být tady na levé straně a musí držet ta mejsku. Ty kokot skurvený! Tak daj tu prasnicu sem, kokot! Tu! Ona musí být na levé straně, chápeš? Ona musí být na levé... Poslouchejně, to prase, co má mejsku, musí být na levé straně. A když ty říkáš... Prečítaj mi to! Počkej, prečítaj mi to. Tak jo, poslouchej. Jsi tady napsal včera. Počkej. The boar has the maze wielding knight somewhere to his left hand side. Ty jsi totál... Počkej, ty jsi totálný koko, teraz jsem zjistil. Co? Ty jsi dement! Počúvaj. Ale... Tak ty sa nemáš orientovat podle krála, ale podle toho, ty dement? Ty sa orientuješ... Ty jsi dement! Počkej, teraz jsem zjistil, že jsi retardovaný. A podle čeho se mám orientovat? Počúvaš, a ty keď máš pred sebou draka, alebo toho bora skurveného, tak ty sa orientuj podľa neho a nie podľa krála, ty koho. Takže keď ti píše, že má byť niečo na ľavej strane od toho skurveného prasaťa, tak to bude, keď sa na ľavej strane. Ty si ešte mne to napsalo, že... Že to napsalo? Má byť na ľavej strane a má byť mejsku v ruce. The boar has the maze building knight. Somewhere to his left hand side. His left hand side! No toho krále, ty demente! Nie! Toho prasaťa! Nevieš anglicky, kurva? Ešte raz to prečítaj poriadne. Toho prasaťa! Čo tam nie je nič s králom napísané, ty idiot. A tak his, ne? Je zajmeno, ty dement. Čo? Miken, keď ti hovoríš, že prasačia ruka je do piče po ľavej prasačej strane, tak je to kurva po prasačej strane, je po kráľovej ľavej strane. Do piče. Počkej, fakt? Ty si tupec, počúvaj. Tupec.
Pičovina. No, pič, tak nie, tak to nespravíme nikdy, ak je to pičovina, vieš? A vieš, čo najhoršie, že teraz nie zrobiť znovu tých rytierov na náhodu, vieš? To je horšie, lebo hen to je jednoduché ako kot. Tak, po druhé nie. To je jebať, rytieri sú business factor, tady toho bude ako cenu nebudú. Nie, počúvaj, ešte raz to vysvetlím, dobre? Na čo budeš sústrediť? Spravíme tých rytierov na náhodu a tá druhá vec. Zbranie, pohoda, vyriešené. No, počkej, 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 počkej. Štíty. Keď tebe, počúvaj, nepoviem, ja ti iba poviem taký kúzelný háčik, ktorý ti proste osvieží, no maje... Proste začne horeť mozog a pochopíš to. Keď ti povie niečo, že po prasačej ľavej strane, tak riešiš prasačiu ľavú stranu. Takže keď sa ku tebe, dívaj sa, ty sa kúkáš na prasa, tak prasačia... Počúvaj, prasačia ľavá strana je tvoja pravá strana, rozumieš? No ale jak zistíme, čo, jaký má byť mejsku potom? Mejsku nerieš, tá nemôže byť na konci, ja viem, kde má byť, to je na ne, to. Ne, hemr nemôže byť na konci, mejska môže byť na konci. No, tak, pohoda, pohoda. No ale... Tak, zbraň nerieš, na 100% som to mal dobre. Na 100% som to mal dobre. Ty sa orientoval podľa kráľa a mal sa orientovať podľa toho, či to napísalo, ty kokot. Ti by to napísalo, že sa máš orientovať podľa prasata a ty sa orientoval podľa kráľa. Chápeš? Však si, pozri sa, čo si mi napísal na Discord, chápeš? Pozri sa. Prasa má Mace Wielding Knighta niekde po jeho ľavej ruke. Ja to vidím, že sa orientujú podľa toho krále. My bad. No, dobre. Poprvé sa to nebola rest, kuďo. Ale prišiel som na to. To je dobré ako kokot. Možno to spravíme, chápeš? Na 20 000 krát. Oh, bože. Dobre, odznovu. Pozorná misia. Ne, no. Hej, koláži jedných 5 gipnutých sabov, ako je pekne, díkes. Chani, potom prebehnem tie saby, risaby a tieto vecičky, dobre? A koláž, dorovám tvojich 5 gipnutých, lebo si skala skurvená, díkes. The Soul Stone restored. You've done it. Not but flesh may hold the stone until presented before the throne. Pôjda, nemusíš skipovať. Daj ma dole, nemá dole, prepínam. Dávajte dole, prepínam. Nervy? No už sme to mohli mať predené a zase tu sa budeme lámať, chápeš? Dobre, povedz mi, s jakou farbou nemôžeš hýbať? Modrá. A kam sa kúka modrý? Myslím, počkaj, chvíľu podívať. A mám pocit, že by to mělo byť zádama k tomu... ...jednom platnu a... Ne, je to čelem. Podíval sa čelem na záves modrý. Dobre, tak počúvaj, zelený nech sa otáča doľava. Zelený koskovaný. Áno, zelený nech sa otáča doľava a červeno-bielý nech sa otáča doprava. Ale zelený koskovaný myslíš? Počkaj, ešte vydrž sekundu. No mám to, no. Zelený koskovaný sa otáčí doprava a červený doľava. Dobre, tak nech sa zelený kockovaný otáča do prava a žltý pásikový do lava. Ten zelený kockovaný už jedu na toho žlutého. No, je do lava. Erik. Čo? Nebolo tak hard, či?
No, stále som ma nepochopil, podľa čoho to bolo, lebo zase som nespravil nič, dá sa povedať. Nestali na to všetkých zádama? Nie. Dálus. Skip to. Dobre, Miken, takže... Takže, ešte raz to poviem. Drak musí byť niekde na kráľovej ľavej strane. Takže tu musí byť niekde drak. Tuto musí byť niekde drak. No ja počkej, ja sa udelám to svoje, počkej, tak. Takto. Ja mi to musím vidieť, tak prosím ťa. Pozrieť sa. Ďakujem pekne. Nie, toto pijem. Díkes. Mikel, máš to? Mám. Ty, kokos, konečne. Pekne. Pokáž, ďakujem. Mikel, ježišmar, ja som dobrý ako kokos. Čiže aj nás rozebalo, že? Čo? Však, ale to, že som plešatý kvôli tebe, je druhá vec. Cože? Čo? Kto nás si zabije? Čo? Musíme sa zabiť, než nás musí umřiť. Zajeb sa, priebany. Ale piču, ty seš ten. Ty seš starší. Však ale... Bez mňa by si tu bol uviaznutý navždy, tak či tak. Ty kokotko zhurvený, pozor, keď ja som udělal, nemajú 40... Dělej! Na to zabudí. Tak to je jedno, zmlátíme ho, fuck it, nezabijeme se. Cože? Děj se, bráško. Vedel som byť, že či chuni to máte v krvi, proste na piču. Proste had ma priebal. Ja som ho ťa dostal preč a priebal ma, si predstav. To udiala sama, chápeš? Proste si sa na mňa vyjebal. To ona... Haló? No. Ale to ona udiala sama, ty... Dúfam, že skápeš teraz, že budeš samotár ako kot. Ja som ale nevybíral, ty si normálne totální retard. To by byla ta baba, ja som legit nevybral, koho to má zabít. To ta piča, čo tam vyprávala, rozhodla, no, že skápem no, ja? No. Takže ten, čo to mal, ten, čo proste nás dostal ťa von, hej? Ten skápal. No, ako vybrá to ona. Nice. Super. Dobre, môžem teraz zavolať bráška, môžeme ísť kalobzuť zahrať, čo hovoríš? Môžem, no. Yes! Počkej, ešte sa podívame na ten koles. Ty vole, to je halus ten ending. Som nečakal, že takhle skapí hrest. Čo na tebe, ja som nečakal, že to spravíme do piče, vieš? Ja také no. Ja som, ja říkám, že už... S tými štítmi, ako jak si tam hýbal, tak mi bolo na piču chvíľami. Ale som rád, že proste sme najväčšie mozgy, proste čo existujú. Na Twitch TV. Takže to je to tak, no. 400 IQ. Škoda, že mi nám trvalo 10 hodín, ale... Koľko je priemer... Počkaj, vieš, halo, že oni píšu, že priemerný playthrough je hodinu a pol. Vysvetlím jak. Ale píču, jebe ti. No v čete mi písali, že priemerný 1,5 až 2,5 hodiny max. Ale není to píčovina. Počkaj, tam napsal We were there together. Playtime. Ja, že ten týpek si pomýlil hru, on myslel jednotku tohto. Aha. Jo, ten We Were Here. Together nemá nič ani playtime, udelaný nejaký average. Jebe ti. Die How Long To Beat. No, no, what have you done now? A Jester, počkaj. Cursed, I remain. Ale... Cursed, as is my bidding. You. Ty kokot. How? How? Why now?
Hands up, boys, hands up. My dear friend, you never cease to entertain. You've played the part of steward long enough. It is high time for royal commands to resound in these halls once again. Oh yes, my liege, but who would you command when I, your last remaining inferior, is punished? Yes, I suppose you've always been a good servant, haven't you? Oh yes, yes, your majesty. Then let us now discuss the part to your redemption. This is perfect. Že rerun a zabije Miken, tak to zabudí, že tu hru jdeme ještě hrát. To bych chtělo vědět, kdy bude jakože dvojička nějaká. Lebo to bylo dost dobré, to má bavilo. Protože jdem na Discord. Bylo to dost dobré, Miken. No hej no. No však bude další díl asi podle tohle endingu. No však jako doufajme do píče. Doufajme. Bylo to docela pohodě jako. Bylo to cool, že? Dajme se koničku, napíšeme iba bráš.